mám poznamenané. Tlačové konferencie prvý BK Humenné, kde je štatutárom pán poslanec Babiak. Pán poslanec Babiak je poslancom mestského zastupiteľstva, pán poslanec Babiak je predseda finančnej komisii, ktorý možno ako prvý nám mal avizovať, keď rozoberajú všetky tieto záväzky, je to kontrolný orgán. Prebehla tlačová konferencia aj v jednom aj v druhom prípade, kde pán poslanec Babiak chce, aby kluby mali všetko za 1 euro. Aby všetci mali všetko za 1 euro. Potom bola následne správa v novinách Šport, kde takisto VK Chemes sa odvoláva, že nemá teplú vodu. No a ja by som chcela hlavne teda povedať aj občanom, ale aj vám, médiám jednu záležitosť. Bezdôvodné obohatenie je právny inštitút, ktorý vznikne na kvázi obohatenie, viaže sa na to, že takéto obohatenie nie je právny dôvod, čiže neexistuje žiadna zmluva. Chcela by som povedať, že títo športovci, alebo tieto kluby 2, bez akejkoľvek zmluvy užívajú športové zariadenia. A preto som povedala o bezdôvodnom obohatení, pretože na všetko musí mať zmluvu. Ak by mňa ako primátora, ako štatutára, alebo mesto Humenné niekto zažaloval, že mestský majetok poskytujeme bez zmluvy, je to skutočne bezdôvodné obohatenie. A to naplní samozrejme tie litery zákona, ktoré sa v danom občianskom zákonníku nachádzajú. A prejdeme k športu, lebo to veľmi úzko naväzuje. Chcela by som predať do pozornosti, som sa postavila, že v roku 2008 a v roku 2010, máme tam aj hlasovanie, kto ako hlasoval, mestskú halu mestskí poslanci dali to, že športové kluby mesta Humenné majú všetko zdarma. Čože je neskutočný fenomén a podpísal to primátor mesta, lebo ak je to v rozpore so zákonom, primátor to podpísať nemusí. Všetci majú všetko zadarmo. Čo nastalo? Nastalo to, že žiadna kontrola, doslova poviem do písmena, nemôže existovať, ale povedzte mi, môže mať niekto zo športovej haly, keď som tam 8 hodín, môže mať niekto, neexistovalo všeobecné záväzné nariadenie, to bol cenník a v tomto cenníku bola jedna veta, že športové kluby mesta Humenné majú všetko zadarmo. Ja sa vás pýtam, je toto normálne, aby niekto mal všetko zadarmo, bez kontroly hodín, bez všetkého, alebo na základe čoho mohol niekto povedať, že vy dneska v hale nebudete hrať, alebo vy už dneska nemôžete hrať. Všetci mali všetko zadarmo. To je neuveriteľné toto. V roku 2010 to poslanci opätovne obnovili a napísali, že všetci majú všetko zadarmo. Ja chápem, že niekto bude argumentovať, že bol tam rozpis, že oni si tam písali rozpis. Dneska pochybujem pri bývalom štatutárovi, ako fungoval tento rozpis, keď vidím, ako fungovali zmluvy v rekreačných zariadeniach. Na ukážku som vám položila, včera som tu mala pána, ktorého sme dali cez 50 ječko, nie, Ondrej to je cez peniaze z úradu práce ako vedúceho do haly, aby nám zmapoval, včera som tu v nedelu sedela a pýtala som sa, že ako si predstavuje, aby športová hala mala nejaký výnos, pretože jednoducho, áno, my môžeme dať všetkým všetko zadarmo, ja som za to, aby mládež neplatila, ale pýtam sa potom, či občania sú ochotní doplatiť 200-300 tisíc eur bez toho, aby jednoducho 200-300 tisíc eur bez toho, aby jednoducho sa im nepostavili chodníky, aby sa nerobili detské ihriska. To sú dane na všetky a pritom je kríza. Jednoducho hovoríme, že budeme hospodáriť. Prezident povedal, že zajde, že mesto Humenné ako jedno z mála miest bolo v plusovom rozpočte. Takže ja som si nakreslila, ako vyzerá v športovej hale, pretože tento pán mi včera povedal, že chodia ľudia a radi by si veľmi športovú halu prenajali, aby nám zaplatili, ale bohužiaľ nemôžu, lebo stále v hodinách, ktoré by prenajali, je tam basketbal alebo volejbal. Tak ja som si dala vyťahnuť, aby mi dali rozpis. Tu je rozpis zmenšený. Vidíte, že do obeda nikto v hale nešportuje. Akorát raz sú tu volejbalisti a toto je objednávka, toto tu neberte do úvahy, hej. Nikto nešportuje, čiže hala je voľná do 15. hodiny. To sú časy, kedy vlastne nikto nemá ani z verejnosti záujem. Po obede, keď je záujem, tak sa pozrite. Volejbal Bčko, volejbal muži. Ja sa ešte pýtam, lebo zastupiteľstvo povedalo, že my dotujeme mládež. Dobre, dotujme
aj dospelých. Volejbal ja si vážim, je fajn, ja sa teším, ale o chvíľočku vám poviem, ktoré sú lepšie kluby, ako je mesto Humenné, ako si platia. Ja som totiž to chvíľočku vám poviem. Pozrime sa tu na útorok, streda, pozrite sa tu na basketbal 19 až 21. Hala je plne obsadená každý deň až do večera. To znamená, že my nemáme šancu dať prenájom. Z toho dôvodu, a rovno to môžete, ja to oznamujem a rovno to dostanú aj dneska listom, z tohoto dôvodu požiadala som vedúceho haly, že tréningy sa presunú, ak mládež môže športovať, vyjde zo školy o pol tretej, alebo o tretej, môže byť do 17. alebo do 16. v hale, večerné hodiny ostanú voľné a hala bude slúžiť aj občanom mesta Humenné. Nie len volejbalistom, ale bude slúžiť aj občanom mesta Humenné. Pretože občania mesta Humenné chodia a pozrite sa, všade máme objednávku večer, kde nie je volejbal. A sťažujú sa, že musia chodiť o 22. hodine, čo nie sú už atraktívne časy. Čiže bude slúžiť aj občanom mesta Humenné, pretože muži volejbalisti sú profesionáli, nie sú nikde zamestnaní, teda môžu kľudne halu zdarma využiť do obeda. Teraz im píšeme takýto list a požiadame ich, pretože zatiaľ ešte v hale trénujú, lebo prebieha medzi nami rokovanie, a požiadame ich jednoducho, aby si presunuli svoje tréningové zápasy, lebo ja sa ešte raz pýtam. Keď spočítame stredisko, pretože to nikdy bývalé vedenie nerobilo, aby spočítali strediska, ja sa spýtam, keď nás hala vyjde ročne, to len tak poviem 200-300 tisíc eur a sú nie len basketbalisti a volejbalisti. Pýtam sa občanov mesta, koľko nás stojí volejbal v meste Humenné a basketbal? Prečo pán poslanec Babiak chce, aby všetko bolo zadarmo, a keď nie je zadarmo, tak aby sme nevyčíslili sumu, ktorá je reálna, ale aby sme povedali, že všetko je za 1 euro. Prečo za 1 euro? Lebo Snina má za 1 euro. No a teraz ukážem ďalšiu vec. Navštívila som minulý týždeň štvrtok volejbalovú federáciu v Bratislave. Navštívila som ju preto, že mám záujem ako primátorka, aby volejbal v Humennom fungoval. Na federácii v Bratislave som sa dozvedela a povedali mi, že sú veľmi radi, že mesto Humenné je jedno z mála miest, ktoré takto prispieva na volejbal, ako prispieva. A keď tu bol zápas so Svinníkom, tak ma prekvapili Svinničania, keď prišli a povedali, pani primátorka, my by sme vás aj celých poslancov na rukách nosili za toto, čo tu máme. Tak sa teraz pozrime. Harmonogram tréningov mládeže a dospelého družstva volejbal Bratislava. Majstri Slovenska. Ja verím, že aj naši budú majstri Slovenska, lebo sa striedajú, ale pozrime sa. Majú nájomné zmluvy, kde normálne si hradia každý jeden tréning. A každý jeden zápas platia. Platia si na vysokej škole, vysoká škola, aká to tam bola, vysoká škola technická, tu mám zmluvu, Slovenská univerzita, nie, Slovenská technická univerzita v Bratislave, zmluva medzi volejbalovým klubom Bratislava, kde si normálne hradia telocvične, kde netrenujú v halách, lebo haly sú strašne drahé, ale hrajú iba zápasy v halách. Potom trénujú na gymnáziu na Bilikovej, na gymnáziu na Bilikovej. Trénujú každý deň takisto 1, 2, 3, 4 tréningy. Potom som si vytiahla na internete Nitru. Nitra, to isté. To isté. Platia si všetky zápasy. My sme volejbalistom Humennom ponúkli a basketbalistom, že nebudú platiť. Že nebudú platiť, ale túto dotáciu, aby sme presne vedeli týmto rekreačným službám, že hala stojí toľko a my toľko dáme rekreačným službám na dotáciu, aby oni si kontrolovali, či tam naozaj sú toľko hodín, aby vedeli hospodáriť. A to sa pánu šéfovi finančnej komisie nepáči. On chce všetko za 1 euro. Prečo? Bol taký bordel, jak bol doteraz. Ja nechcem nič iné, len poriadok a povedala som tu, že môžu rozprávať, čo chcú. Ja chcem s čistým svedomím povedať, že keď som bola primátorkou ja, tak tu bol poriadok a tu neboli žiadne čierne diery. Nitra, to isté, pozrite sa. Platia si juniori, platia si žiaci, platia si kadety, všetci a trénujú v telocvičniach, zápasy majú v športovej hale, lebo je obrovský drahá. Ďalej, Svidník, nech sa páči, zmluva medzi Strednou odbornou školou generála Slobodu a VK Slavia Svidník. Platia si takisto, tu máte tie zmluvy, takisto si platia za hodinu 13 eur. Všetci si platia. Preto to hovorím. Dobre, som za, nech si volejbalisti neplatia. Ale potom
sa pýtam ešte raz, z čoho máme zaplatiť zamestnancov, z čoho máme zaplatiť energie, z čoho máme zaplatiť všetko ostatné, keď halu využívajú celý deň len volejbalisti a basketbalisti. Zadarmo. A ďalšia pikoška, keď som išla skontrolovať halu, tak som sa spýtala, aby mi doniesli haly kľúče z kancelárií. A v kancelárii mi povedali, že oni od kancelárie a od dolných priestorov vôbec nemajú kľúča. Kto ich má? Má ich pán Grosiar. Na základe čoho? Keď nemá žiadnu zmluvu. Dobrých vzťahov s bývalým vedením. Tak ja sa zase spýtam Humenčanov, že kto by prenajal, nech sa prihlási zadarmo dom, všetko každému odovzdá, zaplatí mu energie, lebo to platia občania mesta, to neplatím ja. A za toto môžu mať občania chodníky, cesty, všetko môžu mať opravené. Volejbalisti ma špinia, že nedostáva sa im to, čo sa im dostávalo, dostáva sa im všetko a klamu, doslova poviem, že klamu. Lebo sme našli zmluvy ďalšie. A toto je zmluva pána opatrovateľa Ducka. A viete, čo sa v tej zmluve píše? Že volejbalisti tam majú uložené všetky lopty, skrine, všetko, čo chcú na svete. Tuto máte celý zoznam. Skrine, stacionári, futbalové lopty, stoličky, mapy, bzučiaky, všetko. Mesto ich nesmie použiť. Mesto, ak sa poškodia, mesto bude hradiť. A samozrejme, je to zadarmo a ešte pán Dudiak bol opatrovateľ, čiže opatroval to, ešte chodil opatrovať, to som takú zmluvu ešte nevidela právnu, aby bol niekto opatrovateľ, hej, aby podpísal miesto toho, že je štatutár. Manipulačné stoly, regály. Včera mi pán vedúci haly povedal, že pán Grosek sa sťažoval, že okamžite nech mesto Humene zariadi silnejší internet, rýchlejší, lebo prenosy do Bratislavy sa prenášajú pomaly. Vážení, veď aj futbalisti trénujú na prípravnom ihrisku, hrajú zápas na veľkom a majú povinnosti natáčať, za čo si sami oni. A mesto Humene má zabezpečiť rýchlejší internet, aby mohli robiť prenosy do Bratislavy. No to je neuveriteľné toto. To je neuveriteľné sa toto, čo sa tam deje. A ľutujem, že som túto kontrolu začala robiť až v roku 2000, až v roku 2013 začiatkom a 2012, lebo som sa spoliehala, že všetko je v poriadku. Tu sú všetky zmluvy, ktoré dokladá, máte to tu. Takže, a už nehovorím ďalšie zmluvy, takisto, ktorú pani riaditeľka teraz napísala, tu zmením, že majú na prenájem hraciu plochu, vstupné haly, nie. Zmluvy budú od dneska, všetky budú zmluvy v rekreačných službách vypovedané aj nájomcom a budú uzatvorené nové zmluvy, kto má záujem. A budú takto uzatvorené, ako to má Trenčín, ako to má Nitra, Bratislava, presne metre štvorcové, všetko. Jednoducho, ešte raz hovorím občanom, nie som proti volejbalu, nie som proti basketbalu, chcem jednoducho poriadok, aby ľudia vedeli, kde idú ich dane, pretože toto sú ich peniaze a ja dneska, keď máme dať 200 000 eur alebo 300 vyrovnať za to, že nemôžeme mať objednávky v športovej hale, že je tam všetko zadarmo, tak nech sa aj poslanci dajú ruku na srdce, že čo schválili a čo urobili. A čo podpísal bývalý primátor mesta. A čo sa týka basketbalu, basketbal, povedal pán Babiak, že teda on platiť nebude, on chce za euro, takisto nemá nájomnú zmluvu. Basketbal hraje takúto ligu, ani taká, neviem, aká liga, čo ani z nej už vypadnúť nemôžu. Basketbal nikdy do telocvične, basketbal tam trénovať nebude. Na základe čoho? Pýtam sa. A s Chemesom, VK Chemes, na základe čoho? Ja sa pýtam, ak hráč spadne a sa zlomí chrbticu. Kto to zaplatí, vážený? No zaplatia to občania Humeného. Vaše dane tam pôjdu. Mesto bude celý život niekomu platiť a bude to platiť z daní občanov. Však my tu nie sme na to, že sa hráme, že tomu dajme zadarmo tomu, ale my sme na to, aby sme máme konsolidovať peniaze, máme byť solidárni, máme byť v rozpočte plusovi a zrazu jeden poslanec, ktorý je šéf finančnej komisie, pretože hraje basketbal, povie, že všetci budú mať všetko zadarmo, alebo za 1 euro, on si tam chodí každý večer, odkedy chce. A popíšu si tabuľky, a povedia, že takto to budete dodržiavať mesto. A keď nie, a povedia, že keď my prosíme ich v zmluve, a čo sa týka zmluvy, zmluva bola štandardná, ktorú sme im ponúkli. Na nikoho to nebol bič. Zmluva bola štandardná, bola schválená v mestskom zastupiteľstve 17 poslancami, čiže 3/5, len sa tam doplňali ceny. A majú obavy, že budú platiť nájom, lebo oni tvrdia stále, že majú obavu, že budú platiť nájom. Tak existuje aj iná možnosť, že neurobíme to tak, že im schválime dotáciu, ale si, dajme tomu, môžu oni dať, zaplatiť si halu a my im to hneď zrefundujeme, keď sa boja, že by nám museli ten nájom zaplatiť.
Na štadióne nám platia nájom a my im to refundujeme. Sú rôzne spôsoby, ešte raz hovorím. Som za to, aby mali, ako mali doteraz, volejbalisti a mládež hlavne bezplatne, ale som za to, že sa musia peniaze občanov mesta spravovať zodpovedne a ekonomicky. Ináč nevidím tam, aby sme dospeli k tomu, aby takáto situácia v rekreačných službách už ďalej nenastala. A samozrejme, že pán Baba chce za 1 euro. Keď mali zadarmo, hrali koľko chceli, nikto ich neskontroloval. Jak skontroluje ten riaditeľ haly, že kedy majú hrať a kedy nemajú. Ale keď majú určenú čiastku a sa povie, tento klub má čiastku 50 alebo 30 000 eur, za tieto peniaze môže hrať, lebo toľko hodín nám nahlásia, no tak tam viacej nebudú. A ten vedúci haly si to bude skúmať a povie, aha, tak oni prekročili čiastku, ja skade na to teraz dostanú peniaze. A pán Babák to veľmi dobre vie, že keď to bude za 1 euro, nikto to nespočíta a zase zdvihnú ruky poslance povedia, však čo 200-300 000 eur, keby toľko zarobili poslanci, alebo daný pán poslanec, však čo dajme tam, a však to sú peniaze ľudí, však to nie sú naše peniaze. No a čo sa týka ešte volejbalovej federácie, s volejbalovou federáciou sme sa dohodli, pretože ma tam poznajú, dokonca je tam aj pán z Humenného, dokonca mi povedali, že veľmi rádi by hrali medzinárodné zápasy v Humenom, čo bolo povedané, že z VK, že nie je záujem hrať medzinárodné zápasy, aby boli v Humenom. A dohodli sme sa v rámci objektivity, aby mi VK Chemes neodkazoval po nominách, pretože sme ich tu mali, pán Chemes, koľkokrát ste s nimi rokovali. 2-krát za posledný mesiac. Dali vám pripomienky. Koľko bolo schválené na zastupiteľstve z tých pripomienok? Prostredníctvom pána poslanca Nemočaka, ktorý to povedal na zastupiteľstvo, že má pripomienky volejbalového klubu v zmluve, boli schválené 27. februára 2013, kedy sa schváľovali tieto zmluvy, boli schválené 4 pripomienky, ktoré predniesol pán poslanec Nemočak. Rozhodlo zastupiteľstvo, nie my sme rozhodovali pripomienkach. Bolo s nimi rokované a ja chápem také tlaky, ktoré sú na mňa vyvíjane pravidelne. Hokej. Pani poslanci pobúrili hokejistov, ktorí tu hrali za Bardejov. A ja sa takisto pýtam, prečo Bardejovčania by mali mať zadarmo halu v Humenu? Prečo? Prečo im nedal Bardejov zadarmo halu? Keď ani nereprezentovali Humene nič. Dneska dali licenciu, sú tam hráči. Jasne, že malé deti už, ktoré majú 10 rokov, tak tie deti neurobíme, ale čakám aj dneska pána Kovalského, chcem, aby bol nový nábor. Čo sa týka aj hokeja, nechcem tu viešať hokej, aby bol nový nábor, aby sme začali s deťmi od 5 do 6 rokov, aby sme začali robiť športové triedy, pretože nenaplníme cez jednu kategóriu športu. Takisto chcem povedať, že sme sa dohodli, som odbočila na volejbalovom zväze v rámci objektivity, bo ja som prišla sama a som povedala, že dokonca podpredseda volejbalového zväzu je Humenčan. Magister Tomáš Singer. A ja som povedala, že mňa zaujíma volejbal, ja chcem, aby sa volejbal v Humenom hral. Preto som išla na ten zväz a pýtala som sa na podmienky, že či mesto Humene dáva zlé podmienky volejbalistom. Oni povedali, pani Babová, v Bratislave by vás na rukách nosili, všetko si platia a sú majstri, všetko si platia, telocvičia, všetko, lebo všetko si platia. Pozrite sa, ja som si pozrela tie zmluvy, aj Svidníka, všetky, ale ešte raz hovorím, ja zachovám, ale jednoducho musím a dohodli sme sa, že čo sa týka zmluvy, tak sa stretneme na volejbalovom zväze. Volejbalový zväz bude určitý mediátor. Ja som ju o to požiadala, aby aj volejbalový zväz vedel, kde je pravda, aby sa nepísali hlúposti po športe, po novinách, bez nášho vyjadrenia. Volejbalový zväz bude mediátor a zúčastníme sa za prítomnosti predsedu volejbalového zväzu a pracovníkov, aby si pozreli zmluvu, či je tam niečo protizákonné, alebo nie je. Aj volejbalový klub nech povie a na základe toho, aby sme podpísali zmluvu. Ale ja si želám, a nie len ja, ale si myslím, že aj všetci občania, celé vedenie mesta, aby tu bol poriadok, aby dáne občanov nepretekali len tak cez prsty úzkej skupine ľudí. Pretože si vážim volejbal, ale takto to nemôže byť. A poslednú vec, ešte ktorú chcem dozdať, koška. Pretože v športe bolo napísané, jak sa to býva? V športe bolo napísané, že bez tepla a teplej vody. Tak vážení, aby sme všetci boli. A z tomu budeme menovať samostatnú tlačovku. Firma Chemes je dodávateľom tepla. Dodávajú do firmy HES. Myslím, že SRO, áno. Firma HES SRO vznikla v roku 2005. Kto
Kto boli jej spoločníci? Pán predosta, keď sa pomýlim opravno. Vznikla sa. 30. V 2005 bola zmluva podpísaná o nájme. Dobre, zmluva o nájme, dobre. 33% má 33% má Chemes. Hej? Chemes. Mal. Do roku 2012 alebo 11? 11 mal Chemes. 34% mal Energobit a 33% mal mesto. Títo dvaja sú súkromní podnikatelia, čo si kopu ľudí myslelo, že Energobit je mestská firma. Títo dvaja spolu tvoria 67%. Keďže mesto Humenné vypovedalo zmluvu, to je jedno, či to bude Chemes alebo Energobit, takáto zmluva, a doslova si povedané tvrdo, toto bola ekonomická sabotáž na občanov mesta Humenné spáchaná, čo sa týka tepla. Toto tu je rozhodovací prvok, ktorý rozhoduje, to znamená, že bývalé zastupiteľstvo a bývalé vedenie mesta, ktoré túto zmluvu podpísalo, dalo všetku moc do rúk ekonomickým skupinám, ktoré dnes môžu určovať cenu tepla, ako chcú. 33% mesta je obyčajný štatista. Čo sa stalo, ak sme vypovedali zmluvu Energobitu, ktorý mal zmluvu do roku 2020, že spravuje všetky majetky mesta, peniaze vôbec neišli na mestský účet, išli rovno tejto firme a ona vyfakturovala, že všetky peniaze, ktoré išli na účet, všetky použila na opravu miestnych budov a majetkov a všetkého. Čo si dneska pozrite, že minulý sme boli okolo 500 000 prebytku. Táto firma nikdy nebola v prebytku a neviem, čo sa to opravilo. My sme opravili detskú polikliniku, okna vymeniame, materských školách vymeniame všetko. Zápätí, a to upozorňujem zase, Chemes sám sebe predáva teplo, čiže dvakrát inkasuje a potom ho púšťa obyvateľom. Čo sa udialo? A poviem, prečo to hovorím v súvislosti s volejbalom. Podľa mňa je to fakt už. Čo sa stalo? Chemes kúpil podiel od Energobitu, lebo to boli dve súkromné subjekty, čiže Chemes dostal 67%, mesto Humenné má 33%, čiže je absolútny štatista. Mesto Humenné má 33 absolútny štatista. Zmluva je do roku 2020 vypovedateľná z dvoch dôvodov a to musia ísť na súd tieto dôvody, teraz na tom pracujeme, sú na súde veci. Ja sa pýtam, firma Chemes sama sebe dodáva teplo a sama ho predáva obyvateľom. A oni ešte napíšu, že sú v hale bez tepla a teplej vody a pán Grosiak sa postaví a povie, že chvála Chemesu, že tak dobre stojíme. Volejbalový zväz mi povedal, že je si tým istý, že mesto je generálnym sponzorom, dáva najviac peňazí, alebo teda povedali, že myslia si to, neviem, že sú istí, povedali si to, myslia, že najviac peňazí dáva mesto Humenné na volejbal. Chvála Chemesu, koľko dostali peňazí. Firma Chemes navýšila pre Humenčanov teplo od roku 2000 koľko? 5 o 40. Od roku 2005 o 43%. Pýtam sa, kto je najväčší sponzor volejbalu? Humenské obyvateľia. Vážení humenské obyvateľia, vy ste 100% sponzor volejbalu, platíte športové haly, platíte všetko. Chvála, ja chválim, teším sa, že sú tam ľudia, ktorí chcú pracovať pre volejbal, ale jednoducho si nezakrývajme oči, nezavádzajme sa a neklebeďme, že je to ináč. A keď mi toto niekto vyvráti, tak nech príde a to ekonomicky vyvráti. Ale taká je pravda, že Humenčania sú 100% podľa mňa sponzorní volejbalu, pretože takto a ešte takto napíšu, že sú bez teplej vody a bez tohto. Keby mal trošku sponzor, pán z firmy Chemes, keď mal trošku, tak jednoducho prídu na mestský úrad, hej, lebo pani Šatudárka si zobrala, nemôžem ich z toho vidieť, zobrala som jej písali list, ona si zobrala marotku, tak to mohlo trošku napísať. Ale to je v poriadku. Ešte raz opakujem, som za, nech majú športové kluby bezplatne, ale s tým, že bude presne vyčíslená dotácia, koľko dostanú na to, že budú športovať a nech sa môže športová hala prenajímať aj pre ostatných občanov mesta Humenného, ktorí si tam chcú zašportovať, lebo to nie je hala len pre dve kluby a to je volejbal, basketbal, všetko.
Otázky?